to dopiť. Nektarovi sa rozpí. Tylko treba poznať. No, ukáž sa ty krásavica. Potrelec. Áno, ukáž, ako vieš tancovať. Počkaj, ešte pustím troška muzičky do toho. Nehraj sa na mňa. Tutaj idzie w Jezowi, będziemy... Nie, ty mi ideš zatancovať. Ja to nie lubię. Nie, tancuj, no. Počujem ma sila, keď tam zasekneš, že ťa vyberať nebudem. Dobre? Dobre, rušíme akciu, lebo